Čo ma na tomto aute najviac upútalo, a poviem pravdu, keď to prišlo zároveň aj z Lamborghini Huracan Performante. A Performante hodnota vozidla je okolo 300 000 eur. Toto vozidlo bolo hodnota v tej dobe okolo 30 000 eur. Stále sa dajú kúpiť lacnejšie, dajú sa kúpiť drahšie. Moje konkrétne ma vyšlo so všetkým po servise, s dovozom, s prihlasením ma vyšlo okolo 35. Samozrejme, veľký servis to má za sebou, v hodnote 5 000 eur. Ten povinný základný, ktorý bol aj na YouTube niekoľkokrát ukázaný, aj na Slovensku a čo to všetko obnáša. Takže to je tých minimálne 5 000 eur, ktoré treba mať tú šupliku, aby si začal mohol jazdiť. Ale keď som sa s ním previezol potom, lebo dovtedy som ho nevytočil, ale keď som sa s ním previezol potom, ako to zabehlo, urobil som s ním okolo 2000 km po tom servise a pekne som si to potom začal užívať. A tá kulisa, ten zvuk, tam točíš 8200 otáčok, samozrejme, ja len párkrát, ako ja to nerobím často, ale to ťa chytí, to ťa vážne chytí, mňa to chytlo. Čiže vôbec momentálne neuvažujem o predaji tohto auta. A keby som ho predal, asi si kúpim niečo obdobné, niečo iné a možno by som zháňal ten manuál, lebo z Ameriky možno okolo 40-50 sa bude dať kúpiť. No, potom je to už pre mňa nepredajné auto. Toto konkrétne auto je z roku 2006, čiže je to pred faceliftový model. Nevyberal som si ho, on si vybral mňa. Hľadal som dlho, ale nič špeciálne som nevidel, čo by ma zaujalo. Až keď som zbadal verziu v bodykite Hamann, tak tá sa mi zapáčila a práve tá celá black, že je taká celá jednoliatá. Chcel som karbonový interiér, pretože má karbonovú strechu, tá M6 to mala v sérii. Čiže chcel som mať veľmi, pre mňa je zachovalo z interiéru veľmi dôležité, ja sa rád v tom aute cítim dobre, nemám rád, keď je to proste poškodené, podriapané a tak, toto auto má 90 000 km, vyzerá veľmi dobre. A to čierne, keď to ide po ceste, tak je to taký devil. Takže chcel som blacka, chcel som aspoň jedného blacka, tak toto je ten black. Pamätám si, kedy prišla do ponuky M5, M6, BMW vtedy išlo úžasnú pilu, čo sa povie vývoja, nedostihnuteľní boli vtedy. 80. koniec 80. rokov, 96 valcové MK. Prvý V8 MK, E39, predtým tá E34 bola 6-valentná, tu prišla 39, legendárna. Zhodou okolností tiež mám. Prišla s 8-valcovým motorom, skoro 400 koní, ale bola veľmi malá produkcia tých vozidel, preto sú tak vysoko cenené, lebo dokopy sa ich predávalo možno 20 000, koľko ich ostalo. A potom prišlo zase extrémna zmena, dali do toho 10 valet. Čiže to bolo úplne, že extrém a atmosféra. V tej dobe, keď tieto auta prišli, ja som predával nové vozidlá inej značky v tejto triede. Ale dnes odstupom času poviem, že bol som frajer, že som vedel predať konkurenciu, pretože až dnes viem porovnať, aká úroveň, aké zážitky, aký feeling, akú emóciu ti dá tento konkrétny model M6. Mal som novší model, ale už tam toto nebolo o tom. Toto je niečo úplne extrémne. Za tie peniaze, aké sa to ešte dá dnes kúpiť, čo si myslím, že bude to stále raz, lebo bude stále menej kvalitných, dobrých kusov, je to asi nenapodobiteľné auto v tejto triede. Môžu rozprávať ľudia, čo chcú, ja môžem chváliť Quattro, ja môžem chváliť zadok, ja môžem chváliť predok. Ja hovorím to, čo cítim, keď sadiem do toho auta. V tom aute sa cítiš doma. K SMG prevodovke
Ja poviem pravdu, ja nie som mechanik, že som sa vyjadroval na tému SMG prevodovka, ale ona funguje na princípe takej kvázi takej robotickej prevodovky. Nie je to ani automat, nie je to ani manuál, je to viac manuálna prevodovka bez spojkového pedálu. Čiže pri tom radení ty by si mal trošku to auto precítiť, lebo aj v manuáli, keď preradzuješ, zatlačíš najprv tú spojku a ten plyn uberieš. Jediné, v tomto aute sa treba zladiť, kedy to auto začne mať chuť preraďovať. To si tu vieš krásne ty sám ladiť, kedy si vieš posúvať tie otáčky a kedy to auto začne radiť. Čiže pri jednej jazde si nastavíš jedničku, dvojku, vieš, že začneš pomaly vytáčať, ubereš, on má tak dlhšiu pauzu, on si to vyradí, zaradí. Čiže je to také, hlavne pre spolujazdcov je to také nepríjemné. A mestská jazda sa tomu tak vyčítala, že je to také ukopávacie. A naopak, keď si to dal do modelu M, ktorý máš na gombíku, alebo tu, kde dosiahneš tých 507 koní deklarovaných, možno áno, možno nie, a zasadíš tú prevodovku do najrýchlejšieho radenia a začneš to radiť na padlách, vtedy nemusíš to uberať, vtedy to ide. Vtedy máš feeling takého závoďaku tých čas. Aj Gallardo, ktoré som jazdil, skúšal Ferrari, takisto kopalo. Ľudia to milovali, do dneska to milujú. V novej DSG prevodovke tento pocit mať nebudeš. Budeš tam mať krásne radenie, budeš tam mať, nebudeš to cítiť, je to proste DSG, je to vývoj, ale toto je top. Samozrejme, keby si sa ma dneska spýtal, či by som si M6 kúpil ešte raz SMG, poviem ti, kúpil by som si SMG prevodovku, ale nie v tejto M6. V tejto M6 by som si kúpil manuál. S manuálom to musí byť. To musíš už úplne, že... To je top. Bolo ich veľmi málo vyrobených a na Európu vôbec. To je škoda. Malo to byť opačne. Američania mali mať automaty a my, Európania, čo radi máme tie manuály, mali byť vyrobení aspoň 1500 kusov. Tie auta by boli stáli dneska 100-150 000 eur, 100%. Teraz je veľmi moderné rozprávať o nejakých investičných autách, aj ja o tom musím rozprávať, lebo niektoré držím. Pre mňa sú investičné tie, ktoré mi nestrácajú na hodnote, ktoré si užijem, pojazdím a keď spočítam všetky moje náklady spojené s časom a prinesú mi nejaký zisk, už je to pre mňa trvá investičné auto. Mám investičné, ktoré nejazdím, ktoré stoja, pretože ich hodnota tak rastie, že netrúfam si veľmi na tom už jazdiť. A odkladám to pre zberateľa. Neinzerujem tie autá, nebudem ich inzerovať, že ak niekto chce, musí sa sám ozvať, ale hodnotou, neviem povedať, hodnotu určujeme my sami. Ja ho môžem dať aj za 60 000. Keď sa nájde niekto, kto ho kúpi za 60, tak ja poviem, že som predal za 60, iní nastavia cenu vyššie. Ak poviem, že som ho predal za 20, tak ho predal za 20 a polovica bude ľudí ničiť trh, povedať, tak tam bolo za 20, čiže ja neviem, čo je investičné a čo... Kúp si to, na čo máš chuť, čo sa ti páči a